Druhý troška hovorí v takej polohe, ktorá je skoro politická, ale ja by som sa povedať v polohe ekonomickej. V najbližšej dobe, myslím 6. alebo keď bude júna, bude valné zhromaždenie tejto akciovej spoločnosti, kde bude tu na 60 alebo koľko starostov, ktorí reprezentujú akcionárov tejto valnej spoločnosti a oni nakoniec spoločne s mestom rozhodujú o tom, kam pôjde táto spoločnosť. Ani nie tento Záborovský, ani nie Červinský, ani nie ja, proste nikto iný. Oni majú jediný právo na základe relevantných podkladov hovoriť o tom, ako sa vyvíja ekonomia alebo to. Musím povedať ale k dvom veciam. V jednej som bol spomenutý, že predstavenstvo nezastupuje akcionára. Áno, predstavenstvo nesmie zastupovať akcionára. Predstavenstvo zastupuje tú spoločnosť, ktorú riadi. Nesmie zastupovať. Hlavne on to bola ako výtka, lebo som im to vytýkal. Nesmie zastupovať ani majoritného akcionára, ale nesmie zastupovať, a to robilo v minulosti predstavenstvo, ani minoritných akcionárov. Po valnom zhromaždení ešte predložím len pre zaujímavosť, keď budete mať možnosť, ako sa kedysi narábalo s investíciami tejto spoločnosti, kde sa dávali do ktorých obcí investície, ako sa dopláca na niektoré investície vo výške niekoľko desiatok, budeme hovoriť korunách miliónov korún, ako sa rozhodovalo o investíciách k hospodárskemu výsledku. Nedá sa porovnávať neporovnateľným, pretože v tom čase, keď hovoril pán Červinský o hospodárskom výsledku, vy, ktorí robíte v ekonomii, viete, že sú tam pripočítateľné, odpočítateľné položky a v tom ešte existovali kurzové zisky a straty. Pokiaľ si započítam kurzový zisk do hospodárskeho výsledku, je to tak, že? Tak proste sa to javí v tom objeme ako dobrý hospodársky výsledok. Ale existujú ešte aj iné ukazovatele, tzv. Cash flow, ktorý hovorí o troch hospodárskych výsledkoch. Hospodársky výsledok z finančných operácií, hospodársky výsledok z investičných operácií a hospodársky výsledok z prevádzkových operácií. Hospodársky výsledok z prevádzkových operácií hovorí o tom, ako chodí prevádzka. Hospodársky výsledok z ekonomických operácií, z investičných hovorí, či dostatočne investujem, a či nedostávam tú spoločnosť v budúcnosti na lopatky tým, že mám záporný hospodársky výsledok z investičných výstavy, kde sa počítajú aj opravy, ktoré by mali byť vo výške odpisov. Tam boli minimalizované opravy. Nové vedenie muselo zabezpečiť, pretože bola zastavená prevádzka, muselo zabezpečiť, už neviem presne, koľko to bolo v korunách miliónov korún, k tomu, aby sa opravili zariadenie na Čovke, kde hrozilo z Inšpektorátu bezpečnosti práce, že sa zastaví prevádzka, pričom protokoly boli robené za starého vedenia. Bolo to zhruba vo výške, keď sa milím, má oprav, možno 12 alebo koľko miliónov korún, ktoré mali byť zaúčtované ako budúce záväzky voči niekomu, že ich musím realizovať. Teda je to trošička zložitejší pohľad na toto, pravda je niekde uprostred, ale viac na tej strane terajšieho vedenia, pretože skutočne tá ekonomická činnosť sa tam proste zvýšila. Možno, že ešte jednu poznámku, ale to na budúce, keď obvidím tu na nášho kolegu poslanca Adamka, tým, že nastúpil, tak troška to tam prečistil, lebo to bol, ja nechcem sa nikoho dotknúť ani uraziť, ale v tom pejoratívnom slova zmysle socialistický podnik, ako sa tam šaparil. I keď boli to dobré podniky socialistické, musím povedať, ale tam to bolo to tak, ako to proste sa teraz pejoratívne hovorí. Nakoniec on možno v diskuzii, nie teraz, ale povieme si kolegami, čo sa tam dialo. Ďakujem. Ale ešte takto vždycky som vystupoval v číslach a ekonomicky. Po valnom zhromaždení, ktoré bude 6. alebo 5. júna, alebo 3. júna budem informovať zastupiteľstvo. Ale znova opakujem, pokiaľ chceli, aby predstavenstvo zastupovalo nejakého, ono nemôže zastupovať to predstavenstvo ani Martice, nikoho musí